Já vám přeju krásný nedělní den. Máme tady další díl podcastu Mystické potěšení. Dneska jsme tu v nastavení Ksenie. Ahoj, Ksen. Ahoj, ahoj Renatko, Mariánko a všichni posluchači, diváci, přeji krásný čas. A naši sestavu doplňuje z původní sestavy Mariana. Ahoj, já tě zdravím. Ahoj Renátko, aj teba Ksenia, zdravím a všetkých divákov a poslucháčov. Tak, Mariánka nám dneska bude vyprávět svůj prožitek z kurzu, párového kurzu nebo workshopu. Měla po roce opět pár, který šel úplně s jiným záměrem, než v co se to vyvinulo. Takže já ti předávám slovo teďka a pověz nám, co autenticky z tvého prožitku bys nám tady dneska chtěla předat. Ďakujem, veľmi rada. Takže určite budem aj ja rada, keď mi do toho budete skákať a pýtať sa ma, alebo mať nejaké trebárs doplňujúce otázky či informácie. A taktiež budem zvedavá a rada, ak aj vy, milí poslucháči alebo diváci, aj vy sami napíšete, že ako to na vás vplývalo to moje rozprávanie, či máte nejaké otázky, prípadne vás to až tak zaujalo, že by ste chceli prísť takisto na kurz alebo na nejaké stretnutie, či ku nám do Savitry alebo aj k Renátke, tak budeme určite radi. A ako Renátka uviedla, tak tento rok som mala na pokračovaní kurzu pre páry, tantra masáže pre páry. Jeden úžasný, milý pár, ktorý pred rokom sa boli učiť na kurze tantra masáž pre páry, teda na domáce také použitie. A ich zámer už aj do toho prvého stretnutia bol, aby sa uvoľnili, aby sa naučili možno ešte lepšie dotýkať sa navzájom, aby sa ešte viacej zblížili, pretože majú malé dieťa a proste ich intimita, aj taká tá obyčajná ľudská blízkosť išli trošku bokom, čo sa proste prirodzene deje. Takže aj touto formou si prišli ten čas dopriať sami sebe a naučiť sa vnímať nielen svoje telo, ale aj toho partnera či partnerky trošku inak. A boli takí zlatí, že mi aj napísali hneď spätnú väzbu už po tom prvom kurze pred rokom. Takže teraz to, čo aj budem hovoriť, nie je nič tajné, pretože mám to od nich potvrdené, že koľko zmien im to prinieslo a uvedomení hlavne počas toho kurzu, že ako ešte viacej sa prehlbil ich vzťah a to vnímanie dotyku ako takého a ja som na nich videla, čo bolo pre mňa úplne fascinujúce a zároveň som bola z toho dojatá, že akú veľkú lásku majú medzi sebou a aké veľké pochopenie a že sa skutočne chcú dotýkať a naučiť sa o tom druhom niečo viacej. Takže keď teraz po roku prišli, tak v podstate bolo to také pokračovanie naväzujúce, kedy to ošetrenie alebo tie stretnutia boli vyslovene dopriaté partnerke, tej žene z toho páru, kedy ona sama cítila, že robí nejaký sebarozvoj, ale že jej telo je stále nejakým spôsobom stiahnuté, že napriek tomu, že má podporujúceho, milujúceho partnera, manžela, tak sa nevie hlavne v tých intimných chvíľach úplne uvoľniť. Takže chceli na tom trošku vlastne popracovať a zistiť, že čo by tam ešte mohlo byť také zapúzdrené, alebo proste čo by to ešte mohlo spôsobovať. Určite neočakávali, že u mňa sa to všetko vyrieši a že ja som tá jediná, ktorá ich odblokuje a oni už nemusia nič robiť. To zase nie. Proste prišli s tým, že ja im nejakým spôsobom ich navediem a
nejako nasmerujem a že aj sami budú aktívne s tým pracovať aj doma, čo robili vždy po každom kurze, vždy keď prišli domov, tak mi hovorili, že trénovali sme, skúšali sme a na toto sme prišli. Takže sa teším, že s takýmto zámerom aj sa vrátili. A toto stretnutie, alebo každá aj naša tantra masáž, tak ako ju robíme alebo učíme, je fakt celotelové uvoľnenie tela, celkové. Takže aj tie naše stretnutia boli zamerané aj na meditáciu, dýchové techniky a aj ošetrenie tela. A tieto stretnutia mali byť smerované práve na, áno, Ksenii? Já bych, Mariánko, ráda věděla, co vlastně oni se učili před tím rokem, co je obsahem toho kurzu pro páry, protože myslím, že naši posluchači budou mít lepší kontext, jak to vlastně pokračovalo. A takže to by mě prosím zajímalo. Ďakujem. Pred tým rokom kurz tantra masáže pre páry je vlastne kurz 3 stretnutia po 3 hodiny, čiže dokopy 9 hodín, ktorý je na jednej strane zameraný na výuku, že ich učíme, alebo že som ich učila jednoduchú tantra masáž Savitri, tak ako ju robíme aj my. A vlastne taký základ, aby sa vedeli sami doma namasírovať. A zároveň sú tam aj vedomosti, hlavne na začiatku, informácie o tom, ako naše telo funguje, ako vníma žena a muž vlastne to vzrušenie, sexualitu, že aké potreby toho tela má muž a žena. A zároveň počas toho kurzu im zvedomujeme, alebo som im zvedomovala aj tú dynamiku ich vzťahu a tých energií, by som povedala, keď už aj takto do toho zájdem. A hlavne to, čo je pre nás dôležité, že ten dotyk, keď sa dotýkam svojho partnera alebo partnerky, tak aby bol fakt veľmi vlastne prítomný. To znamená, že viem, čo robím, s akým zámerom to robím, že vnímam toho druhého človeka, ako sa prejavuje, ako dýcha. A že moje nastavenie je v podstate, že ja sa chcem dotýkať toho partnera, že ja chcem toho partneru urobiť niečo príjemné, nejaký príjemný zážitok, že ho v podstate tak ho veľmi ľúbim a že chcem mu dopriať ten zážitok a ten priestor, aby si mohol ten partner alebo partnerka vlastne odprežiť tam to, čo potrebuje a že ja ho do ničoho netlačím. A to počas toho kurzu si oni dvaja fakt veľmi dávali tento priestor, že videla som, že keď aj ten muž dával masáž svojej žene, že fakt s takou veľkou láskou a pozornosťou a s tým priestorom, že som tu pre teba a vlastne uvoľni sa tak, ako potrebuješ, do ničoho ťa netlačím. A tam som videla, že tá žena sa krásne uvoľnila a fakt si mohla dopriať svoje proste prežitky a takisto to bolo aj opačne. Takže takýto v podstate 9-hodinová v úvodzovkách masáž, čo sa možno z toho opisu môže zdať ako proste, že čo to je zdať, že ako OK, to sa naučím aj ja, ale fakt, nakoľko je to hlboký a veľký prežitok, tak je to podľa mňa taký základ asi pre všetkých do vzťahu. Že to by mali vědět všetci. Ano. Já budu teď trošku strukturovaná, protože tu masáž jsem vlastně koncipovala já. Ta masáž je 3x3 hodiny, učí se jeden partner masírovat druhého a druhý se učí masírovat prvního. A je tam masáž, je to masáž celotělová, případně podle toho, pokud se ty partneři spolu cítí bezpečně, tak může být i masáž bezpečně i s námi, tak může být i masáž intimní. Řekla bych tak, na povrchu pod břiško slabiny. A učí se tam
masáž zadní strany těla bez oleje s olejem, masáž přední strany těla bez oleje s olejem a masáž tedy těch bezpečných intimních částí těla, s tím, že si ti lidé, kteří se učí, odnesou i takovou jednoduchou ukázku, jak se masírují intimní místa, ale ta ukázka je na nějakém objektu, který není součástí těla. Nevím, jak bych to řekla. Takže si odnesou určitou informaci i to, jak se masírují intimity v bezpečných hranicích a odnesou si i manuál na doma, jak tu masáž provádět. A na začátku toho prvého 3hodinového setkání je vždycky rozhovor společný, kde se nastaví hranice, jaké má ten pár, nastavíme my jako lektorky si taky své hranice, plus je tam určitá část, kdy hovoříme o vědomé, laskavé komunikaci a tím připravujeme vlastně ten pár na to, jak komunikovat spolu navzájem během té masáže. Takže je to opravdu 3x3 hodiny takového komplexního setkání, kde se probírá komunikace, mužská, ženská energie, celotělová masáž i možnost teda ukázky na plastových figurínkách, jak masírovat tu intimitu. A pokud pár chce potom dál pokračovat, tak právě se dostává k tomu, co udělal ten pár, o kterém mluví Mariánka, že můžou po nějaké době přijít a vlastně se naučit léčivou masáž, čili v podstatě odzbrojení emoční lingamu a jóny. Takže takový je koncept trochu věcně a Mariánko, můžeš pokračovat. Děkuju za trpělivost. Ja ďakujem, že si bola teraz systematická, štrukturovaná, že ja som v tom prežitku, takže ja ti ďakujem za to a musím ešte raz ťa pochváliť, že ako si to vymyslela, tento koncept, lebo je to fakt skutočne úžasné a má to veľkú transformačnú silu v podstate a že vie to, aj keď že je to, na jednej strane sa to zdá, že je to veľmi jednoduché, čo v podstate aj je, tá technika je v podstate relatívne jednoduchá, ale že to má práve tú veľkú hĺbku v tej jednoduchosti, takže ja ti za to ďakujem. Takže áno, tento teda pár prišiel po tomto roku na ten kurz odzbrojenie alebo liečenie jóny. A teda jóny sú ženské pohlavné orgány zo sanskritu, čo mi príde ako krásne pomenovanie. A teda toto už sú 2 stretnutia po 3 hodiny, kedy je to tiež spojenie teda meditácie, dýchových techník a aj fyzická, aj masáž, ale práve to odzbrojovanie, uvoľňovanie blokov a toho, čo tam vlastne bránilo tej žene, aby sa ešte viacej uvoľnila, aj keď sama na tom doma pracovala. A ich predstava bola, že sa budú reálne ešte tam doplním, že na týchto stretnutiach to ošetrenie dostáva len tá žena, že ten muž vlastne ošetruje ženu a není tam tá výmena ako pri tom prvom kurze. Takže ich predstava bola, že teda áno, na tomto kurze dostane ošetrenie len žena a že ten muž bude fakt reálne masírovať celú intimnú oblasť pánvy a uvoľňovať celé aj podbrúško, triesla a aj teda jóny. A tam sme sa v podstate ani nedostali, pretože hneď na tom prvom stretnutí, keď sme si na začiatku povedali ich predstavy a ako asi bude prebiehať stretnutie, lebo je to vysoko individuálne, tak na začiatku robili relatívne jednoduchú dýchaciu techniku, že sedeli na matraci opretí chrbtami za sebou a dýchali.
dýchali do čakier jednotlivých, predýchávali si ich pod mojim vedením a proste už len sme boli, tuším, na 2. alebo 3. čakre, kedy sa tej žene tam spustil veľký očistný proces. Takže sme nejakú dlhšiu dobu tam vždy ostali a predýchávali. Ona mala priestor sa vykričať, vyplakať, dostať zo seba to, čo sa jej tam objavilo. Takže v úvodzovkách z jednoduchej 15-minútovej techniky sa stala takmer hodinová záležitosť, za čo som bola veľmi aj vďačná a aj ona mi to hneď povedala, pretože konečne si zase objavila niečo, čo ju, dokončím vetu, niečo, čo ju vlastne v sebe cítila, že ju zoviera, ale nedovolila si to uvoľniť. Takže som bola veľmi rada, že si to u mňa dovolila. Áno, Renátko? To je krásný. Já bych chtěla trošičku zabrouzdat do té jednoduché dýchací techniky, protože my víme, co to umí, když tam je ten partner a ještě když to je zádama k sobě. Mohla bys divákům trošku přiblížit, co se tam vlastně stalo v tom pocitu bezpečí té ženy, když tam probíhal ten proces, sice jenom dechu, ale vlastně co to v ní mohlo spustit. Určite v tomto páre pomáhal ten fakt, že oni mali aj v bežnom živote mali krásny vzťah. Nevravím, že bol bez hádok, to oni sami povedali, že mávajú také občas strenice, ale vedia si to vždy vyrozprávať. Takže aj ten muž je v bežnom živote pre ňu veľkou oporou, je v podstate taký tichý prístav bezpečia a podpory. A tým, že na tom kurze sa ešte umocnil ten fakt, že celé to stretnutie bolo pre ňu, že ten chlap tam bol a skutočne sa mohla oňho reálne oprieť chrbtom, tak tam vlastne to, čo si my aj ženy, ale tak aj muži, ale teda my si tiež, my ako ženy vytvárame práve veľké brnenia a múry, to, že musíme byť silné, musíme všetko zvládnuť, lebo sa nemáme na koho spoľahnúť okrem seba, nemáme sa poriadne o koho oprieť a musíme to len vydržať a nemôžeme si dovoliť sa v podstate emočne prejaviť alebo nejakým spôsobom zrútiť, keď to mám tak povedať. A keďže sa toto všetko stretlo, že bola v bezpečnom priestore u mňa v salóne, že už ma poznala, že sme proste už niečo absolvovali spolu, že tam mala svojho podporujúceho, milujúceho partnera a vedela tým pádom, že môže sa emočne prejaviť a všetko to, čo mala vlastne v sebe, neviem, že úplne všetko, ale veľa z toho, že si to môže dovoliť prejaviť, vypustiť, zbaviť sa toho, a tak sa to všetko zišlo a keďže to dýchanie spôsobovalo nielen jej, ale nám spôsobuje uvoľnenie, sprítomnenie sa, že vníma svoje telo, čo sa tam deje a práve to, že aha, tu je niečo, čo ma tlačí fyzicky, emočne. A dýchaním sa zmení aj v podstate nastavenie mysle, hormonálne nastavenie, vyplavia sa rôzne iné hormóny a inak pracujú endokrinné žľazy a všetko sa tam inak vylaďuje. Takže to, čo není vyladené s nami, není v našej harmonii, potrebujeme dať preč. Takže tie emócie ju fakt začali tlačiť a potrebovali sa dostať von. Takže toto sa tam udialo a vlastne si to dovolila, za čo som fakt rada. Ja už trošku o tom vtipkujem, aj s ňou som vtipkovala, že fakt v podstate dosť kričala a zatiaľ policajti nedošli, že niekoho týram, takže je to úplne v poriadku sa prejaviť a tým pádom fakt som videla aj fyzicky na nej, že sa jej uľavilo, že sa aj vyplakala, duša sa prečistila a v podstate v úvodzovkách mohlo sa pokračovať ďalej v tom dýchaní, kedy sa zase na niečo narazilo a potrebovalo sa to prejaviť, pretože práve to, že celý život si nedovolujeme
prejaviť svoje emócie, prejaviť svoje autentické ja a nie len to, že si nedovolíme prejaviť niečo, treba z nejaké ako nespokojnosť, hej, nejakú frustráciu, ale si zároveň nedovolíme prejavovať aj to pozitívne, nejakú radosť, aj rozkoš. Takže sa to stále u nás v nás vlastne kopí, potláča a jedného dňa to musí ísť von. Takže toto je fakt taký bezpečný priestor na tom kurze u nás, kedy my nesúdime, sme tam fakt ako podpora a môžete si vlastne dovoliť sa takto uvoľniť. A tým pádom vám to prinesie tak ako uvoľnenie v tele, lebo fyzicky uvoľnené telo prináša lepšie prúdenie životnej energie a vlastne pocit takého vzrušenia, vibrácií a tým pádom aj uvoľnenie do bežného života. Lepšie sa pracuje aj v práci a tak ďalej. Takže jednoduché dýchacie techniky, ktoré vedia byť takto vlastne život meniace. Odpovedala som na otázku, Reni? Já ti moc děkuju. Já jsem právě chtěla zvědomit to, že ten bezpečný prostor tam je vlastně největší takový základ toho všeho a že fakt není potřeba žádného čarování, že je to všechno úplně jednoduchý a my se to jenom musíme dovolit, takže krásný, děkuju. Ďakujem. A vlastne preto sa to volá, ako Xen spomenula, že odzbrojovanie tela, pretože práve to, že sme si tam vytvorili všetky tie nánosy čohokoľvek a sme sa obrnili, zapúzdrili, lebo sme potrebovali nejakým spôsobom prežiť, ale práve to, že už sa dostávame do bodu, kedy je nutné sa tohto zbaviť, pretože nám to bráni v podstate v raste a obmedzuje nás to v našom bežnom živote. Takže ja viem, že tento proces toho vlastne spracovávania si, odzbrojovania a žitia svojho autentického životu je veľmi náročné zo začiatku, môže to byť až desivé, lebo mení svoj život a chcem vlastne vyjadriť vďaku, obdiv a podporu všetkým, ktorí už sa dali na túto cestu, lebo fakt to vyžaduje veľkú odvahu a zároveň chápem aj všetkých a tiež vyjadrujem tú lásku a podporu pre tých, ktorí o tom ešte len premýšľajú a ešte nenabrali toľko odvahy, aby to spravili a je to v poriadku. Každopádne sme tu aj pre vás, či už Renátka, Xen alebo ja, takže kedykoľvek ste u nás, tak je to vítaný. Takže tento pár, hovorím, že na tom prvom stretnutí sme nerobili v podstate ako keby nič iné, len sme predýchávali a spracovali emócie, ktoré sa tam vyskytli a mali v podstate také úplne zase, malo to byť pokračovať jednoduchým ošetrením tela, kedy ju cez oblečenie ten manžel len proste hladkal na hrudníku, vlastne láskavo ju pohládzal a ošetroval srdiečko, kedy sa tam spustil zase potom veľký proces liečenia. V podstate nebolo to myslené ako vlastne útok na jej manžela, ale v podstate ten manžel sa v tej chvíli stal reprezentantom mužského pohlavia a jej sa tam vyplavili rôzne emócie a traumy, dokonca aj z minulých životov. Takže v podstate v jeden moment svojho manžela nemohla ani vidieť, ani cítiť a nemohla sa jej ani dotýkať, pretože to mala všetko spojené s tým, že čo sa jej všetko stalo aj ako v detstve, v súčasnosti v detstve a zároveň sa jej tam vyplavili spomienky vlastne z minulých životov. Možno teraz je to pre niekoho to znie ako veľmi ezo a že čo ja tu o akých minulých životoch trepem, ale je to proste tak, kto tomu verí, tak rozumie, kto nie, tak je to možno niečo zaujímavé sa dozvedieť. Takže v tom momente sa jej tam spustil ďalší, alebo teda pokračoval proces liečenia, kedy sa jej toto všetko vyplavilo, rôzne proste zlé zážitky z tých minulých životov, nebudem to do detailov hovoriť, ale bolo to niečo proste, keď to poviem fakt, že brutálne a preto nemohla ani svojho partnera ani vidieť. Takže dokonca musela aj z toho priestoru odísť, aby som jej ja mohla pomôcť ako žena. Takže
nemohla som sa jemu až tak venovať a vysvetliť mu, čo sa deje, pretože som potrebovala riešiť a v podstate jej pomôcť tej žene. Len som mu proste v rýchlosti vysvetlila, že nech si z toho nič nerobí, všetko je v poriadku, ale že nech ide si sadnúť vedľa a potom prídem za ním. Takže tú ženu som ďalej s ňou pracovala. Nastal tam nejaký proces liečenia, aby v podstate neostávala v tej traume, v tej minulosti a zabudla, že žije v prítomnosti, lebo sa tam veľmi dostala do tej minulosti. Takže sme to tam spracovali rôznymi technikami a sa proste ukludnila a vrátila sa späť do svojho tela a nejakým proste sme to tam spracovali, tú traumu. A takže som ju tam chvíľku nechala ležať, nech si ešte je sama so sebou a išla som teda za manželom, aby som mu vysvetlila, čo sa tam dialo, aby teda pochopil, že to nebolo myslené ako útok ako na neho, že ho nelúbi už ďalej, ale že proste tam prebehol nejaký proces katarzný v podstate. A som sa pýtala jeho aj, že ako sa z toho cíti, že čo na to hovorí. Tak on, ak je celý čas v podstate kľudný, tak ako videla som na ňom, že je trošku, nazvime to, vydesený, lebo nevedel, čo sa deje. Zároveň bol veľmi vlastne zvedavý, lebo pre ňo sú to nové veci. A síce hovorí sám, že není veľmi výrečný alebo že není ezotericky zameraný, napriek tomu fakt prejavil veľký záujem o to, čo sa deje, prečo sa to tak deje, ako jej môže ešte pomôcť. Takže ja som mu to tam medzi tým vysvetlila, takže mu to tak v hlave šrotovalo a spájalo sa a o to viac sa ukludnila, ešte viacej tam priniesol tú mužskú energiu, ktorá vlastne nám tam pomáhala uzemňovať a aby to tam vlastne bolo ešte viacej bezpečí. Medzi tým, keď prišla jeho žena si k nám sadnúť pri stôl, tak ešte som videla, že sú tam dozvuky a aj sama priznala, že sa ešte na toho manžela nevie ani pozrieť, ale vedela si vedľa neho sadnúť, čo bolo fajn. Hovorím, dobre, a ešte si dáme čas, ešte sme to tam pri stole trošku dočisťovali. Hovorím, ja potrebujem, aby ste sa vedeli objať aj spolu domov a nie, že proste sa proste v aute niečo stane. Takže sme to ešte dospracovali, vyčistili a boli schopní sa teda hlavne ona opäť na svojho manžela pozrieť, aj objať sa. Takže potom ešte na záver, aby sa to tak celé uhladilo, tak sa fakt išli si ešte láhnuť naspäť na matrac v objatí a chvíľku si tam vlastne sa naspäť spájali. A áno. Čo? Už som nechcela teraz povedať nič. Až skončíš, tak bych něco pověděla. Povedz. Až odejdou, až to hezky dopadne. Vlastne teraz by som išla hovoriť na ten druhý deň. Ja som sa chcela vás spýtať, že či máte niečo k tomuto, než budem pokračovať, čo sa dialo na druhý deň. Dobře, tak já bych možná tak věcně vysvětlila, co si povídala trošku jinými termíny. Za prvé bych chtěla zvědomit, že ten kurz se jmenuje Ozdravení jóny, tudíž by se dalo očekávat, že se budeme věnovat jóny, čili ženským intimitám. Nicméně tím, že vytváříme bezpečný prostor a víme, jak tyhle věci fungují, tak v podstatě je normální a běžné, že to ozdravení toho těla nebo té určité části se začne dít v úplně jiných částech těla. Protože je potřeba, aby se nejdříve uzdravilo, odblokovalo emočně to, co je vlastně okolo toho prostoru, který se léčí, tak se to dost často děje. A prostě je to tak, že naše pánev je spojená s jóny, je to tak, že náš hrudník je emočně i fyzicky, hormonálně spojený s ženskou jóny. Myšlení má také vliv
Komunikace má také vliv na to, co žena vlastně si dovolí prožívat v těch nejintimnějších chvílích. Takže to je jedna věc a vlastně jsem to chtěla srovnat s tím, že naše společnost je zvyklá, obvykle, když je někde problém, bolí mě koleno, tak řešení je, nechci, aby mě bolelo koleno, takže jdu a vezmu si prášek proti bolesti kolene. Takže řeším symptom a řeším to místo sice, který mě bolí, ale já vlastně neřeším tu podstatu toho, proč mě to koleno bolí. Že mi to koleno říká, aha, moc sedíš, špatně chodíš, šlapeš na pedál v autě, máš problém v ledvinách. To všechno mi může říkat ta bolest. A to, co vlastně Mariánka popisuje, že pokud ta žena cítí, že neprožívá třeba až ty extatické zážitky a odevzdání tomu muži při milování, no tak by se dalo řešit, OK, přidáme lubrikační gel, přidáme nějaký stimulant, nebo nějaký naopak něco, co mě opojí a tu hlavu vypne. Ale reálně to tělo si samo řeklo, já potřebuju se zbavit napětí a emocí v pánvi, já potřebuju se podívat do toho, co říká moje epigenetika. Je jeden úhel pohledu na to, co si říkala o těch minulých životech. Dalo by se říct buňková paměť také. Co říká moje buňková paměť? Nebo bychom se na to mohli podívat, co říká kolektivní nevědomí, s kterým já jsem spojená skrz archetyp. Jak je můj ženský archetyp na tom s mužským archetypem. Takže to, co Mariánka popsala jako minulé životy, se dá vysvětlit i různýma jinýma konceptama, ať už psychologickýma, nebo neurovědeckými, nebo genetickými. Záleží na to, který jazyk my zrovna používáme. Každopádně, co tam je důležité, je prostě ten prožitek toho těla, že má svobodu a bezpečí. A může se konečně vyjádřit. A nejenom vyjádřit, ale že ho někdo slyší a nechá ho udělat to, co to tělo potřebuje. Ďakujem za doplnenie. Mám rada tvoje vhľady. A chceš, Reni, aj ty k tomu niečo povedať? Jo, já jenom bych tam taky chtěla vložit svoje myšlenky, které mi tam chodily. Ona toho tady dost řekla Ksen, takže já tady nebudu nic rozebírat extra. Je tam skákala ta buněčná paměť toho těla. To vlastně, co i když to je vázaný na různé věci, tak furt se nám opakuje něco stále stejně dokola. A co vlastně jenom chce být uviděno a vypuštěno. A zase jednoduše a nemusíme k tomu dělat žádný čáry máry. Ale je to opravdu o tom, že to tělo si řekne samo v danou chvíli. A když tam cítilo energii Mariánky, toho bezpečného přístavu číslo 1, z vlastně toho archetypu ženy, toho ženského pokolení, a potom tam byl ten muž, který, jak jsi říkala, tak jsou to božský pár, takže se doplňují. Takže ten bezpečný přístav číslo 2 z rodu mužského, tak se spustila konstelace hormonální, která vypustila to, co žena potřebovala. Takže za mě toliko krásný to. Ďakujem za doplnenie. A to je presne aj to, čo v každom diele mystického potešenia hovoríš, alebo hovoríte aj s hostiami, že koľko proste v úvodzovkách jednoduchý dotyk, jedno položenie rúk, alebo nejaké dýchacia technika a koľko vrstiev to má. A to proste aj ja som potrebovala mnoho mesiacov aj rokov v podstate, aby som to pochopila a navnímala na sebe, takže niekedy za to jedno stretnutie sa ani nedá niekedy všetko vlastne poňať a vnímať, čo sa tam deje a že nám to dojde až po čase.
Takže je dôležité, že o tom takto rozprávame. A v podstate naväzuje na to, že teda tento pár, keď prišiel hneď na druhý deň, ako na pokračovanie, tak tá žena sa aj mi priznala, že vlastne keď odišli, tak stále to samozrejme doznievalo, by som sa divila, keby nie. A váhala, že či vlastne pokračovať aj na druhý deň, lebo sa vlastne dobre nevyspala. Chvála Bohu, muž dobre spal, za čo som rada, lebo sme ho opäť potrebovali. Ale že teda ona sa budila, lebo to teda v nej pokračovalo a doznievalo. A keby, z môjho uhlu pohľadu, keby nedošla, tak v podstate by sa to neuzatvorilo, nedokončilo tak, ako sa to dokončilo v ten deň. Takže sme v podstate ako keby pokračovali v tom, čo sa začalo. Zase mali tam svoje napojenie sa na seba, jednoduchý taký ako v podstate pozdravný rituál, kedy na začiatku je to vzdanie úcty tomu druhému, teraz teda tej žene iba. A opäť sme vlastne pokračovali ošetrením srdca. Srdiečka, lebo tam sa toho veľa čistilo a opäť sa samozrejme nejaký proces spustil, či už teda z minulých životov, alebo v rámci bunkovej pamäte, je to asi v podstate jedno, nejaký proces sa spustil. A kedy sa tá žena dostávala do stavu, že išla do nejakej situácie, ktorá bola pre ňu veľmi traumatická a v podstate sa ako keby odpojila od súčasnosti, keď to nazvieme, od momentálne svojho ja. Hlboko sa dala do tej situácie, ktorá jej tam vyvstala a ona tam v podstate zamrzla a nevedela sa z toho dostať. Bola v nastavení, že sa vzdala, nič nemá cenu, čo bude niečo robiť, aj tak to nemá zmysel a v podstate na čo bude žiť, môže rovno umrieť. Čo som ja nemohla dopustiť, aby sa to takto stalo a v tomto vlastne nastavení ostala. Takže aj za pomoci jej partnera, ktorý nám tam vytváral bezpečný priestor, ale ju už masážne neošetroval, ani ju nedržal, iba tam bol a pozoroval. Takže som ju opäť terapeuticky navádzala, ako si to môže vlastne si pomôcť, ako si to vie prepísať. My sme to potrebovali prepísať, tento program, ktorý tam mala a tú situáciu, že není stratená, že stále má vždy po ruke nejaký nástroj, nejakú techniku, čokoľvek. A potom v podstate napriek tomu jej telo a myseľ sa vypli, lebo je to v podstate ako reakcia na tú traumu. Takže som ju musela navádzať, ale jak sa hlboko dostala do toho, že nič nemá zmysel a môže umrieť, tak nič s ňou nepohlo. Tak som v podstate musela trošičku ešte katapultovať, aby v podstate ju to vystrelilo, aby sa fakt zmobilizovala. Takže som ju ja fyzicky sa jej dotkla, v podstate len na nohách, na členkoch. Takže to ju konečne zmobilizovalo a sa uvedomila, že v podstate ona, že chce žiť, lebo to sme tam ešte riešili, či naozaj chce žiť, alebo nechce žiť. Takže si sama ona povedala, že chce žiť, len teda, že nevie ako, nevidela to, takže som jej musela dopomôcť. Takže konečne potom si opäť dovolila fakt reálne zakričať, vlastne vynadať v úvodzovkách mne, aj keď som to nebola ja, komu nadávala, ale vlastne, že si to dovolila. Veľmi sa vyplakala, vyčistila si tým pádom dušu aj tú situáciu, ktorá sa tam udiala. A zase v našom bezpečnom priestore sa to tam celé vlastne dočistilo, doliečilo, usadilo, skľudnila sa. A teraz vôbec nemala problém s tým partnerom, že tam bol, takže oni sa potom v zápätí opäť mohli objať a spolu tam byť a podporiť si ten vzájomný vzťah a tú lásku, že cítili. A zároveň tá žena dostala aj v podstate návod, ako ďalej ona s tým môže pracovať a čo v prípade, keď
ju takéto myšlienky, alebo že sa ešte niečo bude dočisťovať a vyplavovať, čo s tým vie robiť. Dostala aj afirmácie, takže mala fakt taký balíček toho, aby si vedela aj pomôcť sama doma. A ja som potom s ňou po kurze som s ňou asi 5 dní, týždeň potom telefonovala, lebo som mala pocit, že sa niečo deje, tak som si chcela len overiť, že či je naozaj v poriadku. Tak bola rada, že som jej teraz zatelefonovala a teda bola v poriadku. Ešte sa jej tam niečo iné ukázalo v rámci ani nie tak minulého života, ale súčasnosti a ešte niečo jej pocitov. Takže sme ešte chvíľku o tom diskutovali a dala som jej trošku na to iný pohľad. Takže to jej tiež pomohlo a že ďalej ona si s tým bude pracovať. Takže to chcem tiež tak aj povedať, že v podstate naša starostlivosť alebo podpora pre vás nekončí tým kurzom, že odídete a teraz ako niečo sa bude diať a neviete, čo máte robiť, takže sme stále tu pre vás ako podpora. Takže tiež sa nám vlastne nebojte ozvať, napísať, zavolať, že niečo sa ešte stalo a neviete, čo s tým. Takže my vždy radi pomôžeme. Takže teraz budem tiež zvedavá, keď mi tento pár po nejakom čase zase napíšu, alebo slúbili, že mi tiež napíšu spätnú väzbu, že ako to na nich celý kurz pôsobilo a čo hlavne potom sa dialo. Takže určite to potom s vami rada tiež zazdielam, že aké sú spätné väzby. Páči sa. Čakám otázky, doplnění. Já bych tomu chtěla jenom doplnit, že vlastně to, co se dělo u tebe v salonu, se za běžných situací v každodenním životě může dít mezi nimi doma. A děje se to úplně běžně, ať už to je v páru, ať už to je matka, dítě, otec. To je úplně jedno. A že důležité je si vlastně z tohohle prožitku vzít to uvědomění, že tak, jak vy dva jste tam působili jako ten přístav, tak když už se nějaká takováhle situace spustí v reálném životě a může to spustit vlastně cokoliv, že se nám třeba vylije mlíko, tak že to je vlastně o tom jenom, že ten druhý člověk by se neměl vědomě spouštět do toho procesu, ale zůstat v tom klidovém režimu, jenom pozorovat a vlastně dělat intuitivně to, co se žádá a vlastně tím může tomu druhému pomoct v tom procesu, který se tam děje. A je to vlastně o tom, že takový vědomý proces v té každodennosti, kdy my si uvědomíme, že tohle my nemusíme prožívat jenom pod rukama těch terapeutů, ale že my si tyhle situace vyvoláváme každodenně sami a oni se nám vlastně dějí každý den. Jenom když si uvědomíme, že se nám to děje z nějakého důvodu, že se nám tam právě spustí nějaká ta buněčná paměť a jenom to tělo si chce třeba zakřičet, nebo se chce vytřesat, nebo cokoliv. A vlastně přestaneme dávat důležitost nějakým banalitám, které se nám každodenně dějou a přestaneme zatím hledat nějaké velké hory neštěstí a napojíme se takhle na ten život z téhle oblasti, tak se nám bude žít určitě hezčej, spokojeněji. A tady taková drobná vsuvka právě toho, co si pak člověk nebo ten pár může přinést do té každodennosti z takovéhohle prožitku, který Mariánka popisovala. Takže za mě tak. A ja myslím, že Ksenia chce niečo povedať. Jenom mě ještě Renatka inspirovala, že v podstatě i různé takové když člověk má pocit, že ho někdo nemá rád, že je jakože odvržený třeba, protože mi partner něco řekl a teď se může ve vás objevit takový pocit odmítnutí nebo uzavření nebo právě toho zamrznutí, tak to může být jemný náznak toho, že vlastně ve vás nějaký ten program působí na té buněčné úrovně a
že by bylo fajn tomu dát pozornost, třeba opravdu se prodýchat, říct tomu partnerovi, OK, mně se teď nelíbí, jak na mě mluvíš, ale já nechápu, proč se mi to nelíbí, však ty neříkáš nic špatného, ale ve mně to vzbuzuje prostě odpor, vztek a já cítím, že na tebe chci zase křičet, nebo že ti chci udělat něco nepříjemného, vlastně ti to jakože vrátit. A já nevím, odkud to přichází. A to, co vám teď popisuju, už je poměrně velké uvědomění toho, co se v člověku, v lidech děje. Nicméně je potřeba o tom mluvit, protože třeba si mě poslechnou 3 lidi a jeden z toho si zapamatuje nebo si uvědomí, aha, tohle je, o čem tak Ksenie mluvila. Pretože je to presne tak, ako hovoríš, ako na jednej strane je to ako pochopiteľné, hej, že o komunikácii, že je to o komunikácii medzi tými partnermi a vyrozprávať si to, ale väčšinou je to práve to, že je to v tom nastavení obviňovania toho druhého a proste v podstate nie sme tak vychovávaní na jednej strane, aby sme o tom takto premýšľali a komunikovali to a vlastne vnímali samých seba a v tej nejakej láskavosti to komunikovali s druhým partnerom, že ho neobviňujem za to, že to robí, ale že to vo mne spúšťa tieto pocity, emócie, čokoľvek a že chcem vedieť o tom viacej, poďme si o tom podiskutovať. Takže zároveň to, že už žijeme v takej dobe, aké žijeme, tak tu máme aj vďaka internetu možnosť vidieť, ako sa to dá robiť inak, aj vďaka nášmu podcastu skvelému. Ďakujeme, Renátka. A takže tie nástroje fakt sú a není hanba prísť vlastne k nejakému terapeutovi, keď si nie sme istí, nevieme si dať rady, či už keď prídem ako sama, alebo s partnerom, či s partnerkou. Takže je to fakt stále o komunikácii, pozorovaní samého seba, aké pocity mám v nemi, čo to vo mne spúšťa, uvoľňovať to a tak nám bude sveta žiť. A čo by som ešte rada dodala je, že teraz aktuálne mám ešte iný pár na výuke práve tej základnej tantra masáže, tie 3x3 hodiny, o ktorých sme hovorili, kedy to ich nastavenie je úplne diametrálne odlišné. A čo by som len vypichla, to bude na inú tému podcastu, ale prečo o tom hovorím teraz a čo by som rada vypichla je, že keď mám toho svojho partnera, tak ako títo dvaja, tento pár, o ktorých sme dneska hovorili, že fakt, že oni sa ľúbia, podporujú a chcú sa dozvedieť o tom druhom partnerovi, chcú sa naučiť dotýkať toho tela tak, aby tomu druhému partnerovi spôsobili to príjemné, aby trebárs teda v tomto prípade, že ten muž sa chcel naučiť dotýkať tela ženy, svojej ženy, tak aby jej to bolo príjemné a fakt si dával záležať, venoval pozornosť, počúval vlastne moje rady alebo to vedenie a vlastne si to spájal aj v sebe a uvedomoval si to, že aha, jasné, mám pravdu a tá žena to vlastne hneď buď prejavila svojim telom, ukázala, že je to tak, alebo potom sme o tom ešte diskutovali. Versus aktuálne pár druhý, ktorý mám, je, že oni síce prišli, že sa chcú naučiť tú masáž, ako sa tela dotýkať, ale ja neviem fakt, čo sa v ich hlavách odohráva, pretože je to ako tak technické z ich strany, že síce navonok vyzerajú, že sú ten úspešný manželský pár, že majú evidentne proste krásny dom, rodinu, hej, všetko tam funguje. Krásne aj oni vyzerajú ako ľudia, ako postavou, sú sympatickí. Ale proste tú masáž, ktorú robia, tak je strašne technická, že ja tam nevidím v podstate nejakú tú lásku, alebo skutočne
snahu evidentne majú, ale fakt ten prežitok toho, že chcem sa naučiť dotýkať sa tak, aby som tomu druhému urobila tú radosť. Oni ma počúvajú, robia to podľa inštrukcií, dokonca aj trénovali medzi tými blokmi, za čo ich veľmi chválim, aj som ich pochválila. Ale proste je to také, mi to príde, že OK, v odzovkách rýchlo to dokončím, túto časť masáže, aby sme sa konečne mohli vymeniť, aby som ja mohla dostávať alebo mohol dostávať tú masáž. Takže pre mňa je to úplne teraz ako iný svet a som z toho taká, že OK, ja im veľmi rada doprajem tie informácie a ten zážitok z tej masáže, ale podstatné vlastne, a tento pár do mňa chce vlastne naučiť 1000 techník. Ale pre mňa, alebo možno pre nás, všetky tri, je základ práve vlastne tá láska toho, že ja sa chcem dotýkať toho partnera s tou veľkou pozornosťou a láskou, tak, aby som ja spôsobovala to v úvodzovkách alebo dopriala to príjemno. Samozrejme áno, aj mne je to príjemné, ale vyslovene je tam dôležitý ten partner, ktorého zrovna masírujem. A keď to tam není, tak je zbytočné, že vás naučíme 1000 techník. Ale no, páči. Já bych tam asi viděla ten rozdíl, že ten první pár má integrované myšlení, cítění a tělo, dotyk, že je schopný vlastně schopný vnímat informace, které mu předávají všechny tyto tři entity našeho já, mysl, cítění, tělo, a dokážou i formulovat všechny ty informace z těchto 3 složek, kdežto ten pár, teď ten novější, ten pravděpodobně je takzvaně v té hlavě. To znamená, že přijímá informace myšlením, a protože necítí své tělo a neprožívá své emoce, nebo je prožívá, neumí je odkomunikovat, popsat, tak oni vlastně, a ta mysl vždycky potřebuje co nejvíc instrukcí, co nejvíc informací, aby se cítila bezpečně, že neudělá žádnou chybu, a pořád potřebuje něco rychle dopředu. A vlastně tam není pozornost na ten prožitek hlubší, co opravdu to tělo cítí a jak to tělo to vyjadřuje. Já bych tam jenom doplnila, mě tam úplně celou dobu šlo, že oni potřebují jako propojit na té srdeční úrovni právě, aby se najeli to cítění a aby šli z té hlavy do toho srdce. A abych jim tam úplně dala koherentní dech na začátek, aby se ta mysl s tím srdcem propojila. To je vlastní zkušenost, já s tím teďka hodně pracuju, protože moje mysl je taky hodně silná a jakmile se to propojí, tak vlastně v tu chvíli ta mysl jako spadne a pak to prožívání je úplně jiný. Takže já jenom ještě tam mám taky, po roce se mi teďka ozval pár, který jsem měla na podobném vlastně kurzu, co máte vy, já to mám teda jednodenní, nebo jsem to měla s nimi a paní byla taková hezky naladěná, prostě ta jako emocionální, prostě srdečná a pán byl přesně takhle v hlavě. Jo, a teď mě po roce psal on, a že očekávali něco jiného, ale že tak bylo hezký, že si z toho vzali nějaké věci, chtěli po mně ještě nějaké informace a tak. A já jsem pána poslala na kurz nebo na retreat Andrewa Barnese pro muže, protože on potřeboval hlavně pracovat se sebou. Paní, ta je v pohodě, ta prostě, a on jí hrozně potřeboval uspokojit a udělat jí hezky, což je krásný, ale byla tam velká práce právě na tom muži. A my jsme tam měli podobný proces, co jsi měla ty, Marianko, že vlastně tam se zase nespustil proces u ženy, ale u toho muže. A my jsme tam byli v rámci toho bezpečného přístavu 2 ženy a ona tam byla i v roli jakoby matky a tak to bylo taky podobné, takže jsem se teďka na to vzpomněla, že vlastně po roce se mi ozvali a bylo to podobné, takže
Jenom ještě bych k tomu dodala to, co já jsem mu psala, že jsem ráda, že byl spokojený, protože dostali to, co jako původně chtěli, ale dostali ještě úplně něco jiného. A že jsem mu doporučila, ať se tomu životu oddá, že může mít nějaký záchytný body, ale že to očekávání většinou se pak úplně přetočí v něco jiného, v to, co danou chvíli my potřebujeme. A právě jsem mu tam dodala spoustu informací pro něj, jako pro muže, co on potřebuje na té své cestě si otevřít, právě v tom srdíčku a prostě propojení té mysli a srdce, aby zapracoval sám na sobě, protože když chceme někomu druhému pomáhat nebo v takovéhle rovině pracovat, tak nejdřív musíme zapracovat sami na sobě. Takže to ještě doplnění z mé strany. No za mňa asi teraz už nejakú ďalšiu tému alebo teda niečo doplnenie nemám, lebo sme povedali dosť informácií a myslím si, že aj poslucháči, diváci si tiež môžu alebo majú čo spracovávať a možno si uvedomovať. Každopádne, ak by vás táto téma, že vás to oslovilo a že by ste chceli vedieť viacej, tak ozviete sa Renátke, Ksenii alebo mne a vlastne príďte tiež na kurz. Príďte na kurz a každý kurz je vlastne vždy individuálne prispôsobený vašim potrebám, alebo príďte na masáž, uvoľniť sa a zažiť, čo je to ten vlastne liečivý meditačný dotyk, masážny ceremoniál. A my vám veľmi radi pomôžeme a doprajeme tento zážitok. Takže to som chcela povedať. Ďakujem. Tak jo, takže já vám přeji krásný zbytek nedělního dne. Tobě, Mariánko, moc děkuju za to, že jsi to tady s námi pozdílela, protože věřím, že každá takováhle zkušenost předaná skrze tu autenticitu naší je nejlepší uvědomění pro, jak tady Ksen říkala, byť jednoho člověka, tak je to obrovská výhra. Takže já děkuji a budu se těšit zase příště. Ahoj. Ďakujem aj ja. Budem sa tešiť niekedy na budúce s pokračovaním s druhým párom. Ahojte.